V poslednú júnovú sobotu sa štadión Teje Iskra v Holíči stal dejiskom tradičného turnaja v minifutbale. Už 21. ročník podujatia, ktoré sa po tretí raz konalo pod názvom Memoriál Miroslava Olivu, Igora Slobodu, Milana Šebestu a Vladimíra Trúbu, zorganizovali holíčski pláckari a starí páni. Na oficiálnom otvorení sa opäť zúčastnili aj rodičia a príbuzní všetkých štyroch zosnulých kamarátov, na ktorých poče sa tento turnaj organizuje. Ich osobnosť pripomenul v príhovore i primátor a pamiatku futbalových priateľov si prítomne uctili minútou ticha. Skôr než zaznel úvodný hvist píšťalky, predvedla svoje tanečné umenie čerstvá vicemajsterka sveta vo fitness Zara Tkáčová. Súťažné podujatie malo tohto roku 6 účastníkov. Okrem domácich pláckarov, hádzanárov a starých pánov Holíča opäť prišli súperiť potatranci z Lučivnej, celok Muteníc i celok Malaciek. Rozdelení do dvoch skupín zvádzali vzájomné súboje v dvoch polčasoch po 15 minútach. V prvom z dvojice úvodných zápasov nastúpil doteraz najúspešnejší tím tohto memoriálu holíčski pláckari proti celku hádzanárov. Držiteľ 12 víťazných titulov potvrdil svoje kvality a vyhral 4-0. V druhom otváracom dueli Lučivná zdolala minuloročného finalistu z Muteníc 5-4. V súboji o tretie miesto bolo úspešnejšie mužstvo Malaciek, ktoré porazilo Lučivnú 5-2. Víťazom turnaja sa stali holíčski pláckari. Po remizovom finálovom zápase s Mutenicami 1-1 rozhodli až strely zo značky pokutového kopu. Výsledok 3-2 znamenal pre pláckarov už po 13. krát zisk víťazného titulu a putovného pohára. Najlepším strelcom turnaja sa s 8 strelenými gólmi stal i tohto roku Dalibor Koštužík z mužstva Mutenic. Ocenenie pre najlepšieho brankára, tak ako aj pred rokom, získal domáci Martin Kapánek.